Vítaj na profile Majstrovstvo myslenia. Tento profil bol vytvorený a založený na to, aby si ty tvojim časom nemrhal, ale práve naopak niečo získal. Pretože viem, že čo pomohlo mne, môže pomôcť aj tebe. Všetci z nás môžeme byť kreatormi, čiže tvorcami vlastného života. Stačí sa preto len rozhodnúť. Každý jeden z nás má totiž v našej hlave obrovitánsky dar a to je práve naša myseľ. A pokiaľ sa s tou myslou naučíš pracovať, môžeš si vytvoriť v tvojom živote to, po čom naozaj túžiš. Lekcia číslo 1. Neber si nič osobne. Ľudia už od pradávna rozprávajú. Ľudia od pradávna sú odborníkmi na životy iných. Určite poznáš niekoho, alebo si to sám zažil, že niekto niečo o tebe povedal a išlo to proste s tebou. Istým spôsobom ťa to ovplyvnilo. Na začiatku bolo slovo. A to slovo, ktoré sme my dostali ako dar reči, sa bohužiaľ úplne zle pochopil a úplne ho ľudia začali používať a zneužívať úplne opačným zmyslom. Na ohováranie, posudzovanie, odsudzovanie. Nezabúdaj, že pokiaľ človek o tebe niečo prehlasuje, v podstate sú to jeho presvedčenia. Ide to z jeho hlavy, z jeho mysle, sú to jeho slova. Ponaučenie z prvej lekcie je, že pokiaľ človek niečo hovorí o tebe, nerozpráva o tvojom vnútri, o tvojej osobe, ale o tej svojej.